My už vieme, že sa zajtra sťahuješ do tej Ostravy. Čo? To je blbosť. No dnes ráno nám to povedala mama. Ale čo vám povedala? No, že Klaudia tam dostala ponuku v nejakej súkromnej klinike. Mhm. Ale mne nikto nič nepovedal. Možno sa boja, že by si protestovala. Jasné, že by som protestovala. Kto by sa chcel sťahovať do Ostravy? Ja neviem, kde to je. Ostrava je tretie najväčšie mesto Čech. Nachádza sa pri hraniciach s Poľskom a je to známe priemyselné mesto. Chlapi, nevidíš, že je hotová? Správny od 2. septembra na Jojke.